Takže ako spojiť správne linoprofil? Najprv treba povoliť túto skrutku, ktorá slúži ako doraz pre tú spojku. Čiže nasunúť spojku, zaskrutkovať skrutku plus tieto 4, ktoré sú v balení v sáčku. Následne skontrolovať tieto dve skrutky, dotiahnuť prípadne, ak sú povolené. Nasunúť bočné spojky na obidvoch stranách. Jemne dotiahnuť dve skrutky. Následne nasunúť profil, zatiahnuť jemne ďalšie dve skrutky. Ako zabrániť presvítaniu vo vrchnej časti profilu je možné sem nalepiť jednoducho izolačku čiernu, ktorá je nenápadná. Následne vložiť LED moduly, kryty a svietidlo je zmontované.